Čaute. Pred začiatím videa vás chcem ešte poprosiť o odber, pretože až 96% ľudí, ktorí pozerajú videa, nemajú hodinný odber. Takže ho daj tam. Dík moc a užívajte si video. Kdy zapneš Alt F4, či si slaboch a vzdal si to? Ja som prešiel Alt F4, kamarát, takže opatrne s tými urážkami, opatrne. Kedy bude ďalších 10 map, chalani? Nevieme? Nemá tu tam napísané, že kedy to bude? Pracujeme na tom, Sandarom. A nie tam napísané, že cca kedy by mohli výsť? Neviem, každý povie, že vydá hru. Včera už niekto povedal, že to vyšlo. A nevyšlo. A každý povie, že vydá hru. Nevyšlo to. Nevyšlo to. Však vieme najlepší s Kevinom asi, nie? Natal 20 je kde? Po, u Kevina pod postelou. Drž piču s ňou. Ha, vidíš, je tam. Bojí teraz. No, už má decko, no. Má decko, názor? No. S metalistou názor? Názor. Či ju nechala vrátiť k zakúne? Názor. Spadol si. Názor? Názor na to? Á, prešiel som to, názor? Ty starý názor. Kámo, neklam. Názor? Tu máš 30 názor? Neklam. Názor? Tak prepínam do vysielačky. Nebudeme hovoriť prepínam, ale budeme hovoriť názor. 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 Neprejdem to názor. Chlebko? Vieme názor. Ja som bez názoru. Neviem, 13. Názor? Neviem. Jak 13? No, mne ukazovali sme 13, skočil som tam a už sme 7, myslím, alebo tak nejak. Možno nie, neviem, názor. Som šéf, názor. Ošupujem si vodu. S ľavou rukou, názor. Frajer. Názor. Samo, nezajímam ma. Ja ťa nezajímam? Čo ťa nezajímam? To fakt, kill. Som zranený, zranil si ma. Názor. Názor. Kevin, zranil si ma, názor. Myslíš, že by som prestal len tak chodiť, keď ti robím debilka už 6 rokov? Názor? Kevin, tento je AFK názor? Kevin, AFK mod? Kevin, názor? Ja si zavriem, lebo... No, nie je dobre. Je tu na niečo užitočný, Kevin? Okrem toho, že si neužavujeme? A platím TeamSpeak. Názor? Ale však hráva s nami hry a kazí nám to, teda hráva s nami hry. Kevin, nesie ani manažer, to je pič. Názor, Kevin. Nemám názor na názor, kluci. Daj mi 20, aby som zaplatil TeamSpeak. Nemám peniaze, názor? Nie, mám secky, ak ani to večíš mi názor, to mám aj ja. To mám aj ja. Kevin, na tebe sa páči, keď sa takto u teba chlapci starajú, že ti kupujú hry a takto? Však ja som jeho, onek, jak si to, jak si ma to nazval? Sugar Daddy, Sugar Daddy ma nazval, ten blb ma fakt nazval Sugar Daddy. Ja som mu minule písal celý deň, že bolo, mám si kúpiť hru, alebo budeš môj Sugar Daddy? Ja hovorím, že ja ti to kúpim a mám ti tomu poslať aj fotky ciciny, ale to už vám ďalej nepoviem, jak to pokračovať. Nie, tak vieš, čo som odpísal, že ak chcem chlpy z nosu radšej. Chlpy z nosu, dokrcal som sa, názor? Krávam. Pred 5 minútami tajem. Vítek chcel tvoje pekné slova po jeho tréningu a dostane šikanu. Názor. Nie, bratu. Vôbec ho nešikanujem. Povedal som mu moje pekné slova. Povedal som, že som... Chalani mu povedali škaredé slova, ale ja som... Alebo nie, že škaredé, ale asi ho nešikanujem. Ja ho nešikanujem. Povedal som, že som veľmi rád, že cvičí. To je poprdeli. Ale tak ja neviem, čo mám na to povedať. Nemám na to nejaký názor alebo tak. Keby mi povedal, že dal som 150 kg na bench, 15, tak na to by som asi mohol mu niečo povedať, nejaký názor, ale... 15. Však ja neviem, vieš, cvičí, ja som rád, že cvičí. Som veľmi rád, že sa vybral tou cestou, že cvičí. A nepoviem mi, že mám 14 rokov a sfetoval som sa včera spík a názor, na to by som mu vynadal. Vieš, ale som rád, že cvičí, lebo to je popiči vec. To je popiči vec, ktorá mu v živote bude veľmi prospievať. A keď nájde ten balans, že si nedá pre tréningu Google, ale piko? To nie, to nemôže, len taký balans nemôže nikdy nájsť. Hen tak sa nikdy nebalancni. Ani ty, nikto. Jebal pesele píko, chlapci, na to máte moc krásny život, aby ste brali hen také hnusné ruky. To je vlastne však bude tréningovka. Ale ty jebal pes. Ale škodlivejšie. A robíš aj dačo, či ja neviem. Jebe ti, čo? Máme 47 bodov a 42 som zobral ja názor? Mám zlatú názor? Ešte 3 zober zlaté. Bež! Bež! Zober jednu. Mám názor? Máme. 97 sekúnd. Ahoj, mám radosť, že máš radosť ze cvičení. Názor? Taký začni cvičiť. Názor? Abortes, začnem. Názor? Strašne, bude sa vysnívať o názorovi.
Čet, včera som sa bol prejsť na námestí, strašne pršalo a pustili sa normálne ostrkovače. Chceš názor? No na to mi povedzte názor. Normálne na námestí v Novej Dubnici som sa prechádzal, zrazu začalo pršať extrémne moc a pustili sa postrkovače. Mám aj fotku. Názor? To prečo? Čo sa kurva pustia postrkovače, keď prší? To mi niekto vysvetlí? A ty si myslíš, že akože fakt, že existuje nejaký kokot elektrikár, ktorý keď prší vonka si povie, a prší vonka, tak to idem vypnúť, aby to nepolievalo? Ono to je tak nastavené, že sa to každý deň pustí o nejaké hodine, že? A je úplne jedno, či prší stejšie alebo tak. Áno. Rozumiem. No na zimu si myslím, malo to byť, že vypustí voda. Áno, však na zimu sa to asi nepúšťa, ale tak... Nepchyť ma! Tu sa nedá spadnúť. Nedá sa tu spadnúť. A posledy, keď som zahral s teba a počul som toto, tak prvý si bol čo vodol. Nie, ja nepadnem. Tu sa nepadá, čo? Tu sa nepadá. Nebojte sa nič. Večer by sme mali zahrať aj demologist. Ja to chcem, ja sa chcem určite dostať do levelu 3 a tam sú noví demoni a nové mapy. Vieš, ja tam idem určite... Chcem, nie, kebo nejdeš. Tam dneska... Ale ty už máš level 2 skoro, ty blázen. No, ja už mám, ale... Jasne. A ja som z tej hry dosť taký načatý, takže musím si za chlapov zahrať, aby som bol v pohode. Vážne, aj musím ísť. Musíš, kebo, musíš. Padol som. Nie, tu si. Tu sa nedá spadnúť. Tu keď spadneš, tak si zaostali trochu mentálne. Zase sekund, ešte. Kokotnáči ma držia. Nedržte ma, lebo to... Keď ma to niekto drží, môžem spadnúť, ale inak nie. Easy. To čo je toto? Fúha. Takto sa majú veci. No ty kokot. To musíme ale byť rýchli trošku. Fúha, zaujímavé. A tak tu sa nedá spadnúť. Uhnite, nevidím. To čo je? Kámo, to je hnus, že sa mi točí hlava z toho. Jaj, tady si to jen tak ojebali. Vy mrchy. To není dobré hento čet. Pobiež, kluku, pobiež. Jaj, ten rozhodil, videl si to? Jako tam čapel na zem? Ou, toto bude ťažké. No. OK. Nepadol si, že nie? Dobrá, dobrá robota. To je vidno, že to nehrá David. To je vidno, že to nehrá David. Tak to ďaleko by sa nikde dostal. Vidno, že je chlebko najhoršie. Hrá slepšo. To kam ideš? A to takto sa môže ísť? Asi hej. Dobre. Budem určite. Chceš urobiť customky vo formite, tak ti to nepôjde urobiť, keďže nemáš support a creator, o ktorý si musíš požiadať a môže to trvať aj mesiac niekedy. Aha, tak to je GG. Esko, ďakujem za dve. Bratku, určite si pôjdem robiť, určite pôjdem s... Ty kokot. Pôjdem si poriediť ten Steam. To by som určite chcel stihnúť. A keď nemám nejaký kreator či čo, tak nemôžem hento spraviť? Nemôžeme customky zahrať? Na Fortnite? Veď na Steam si vieš, pár kliknúť a minimálne všetkých fondov. Tak museli dať NAS 5 všetky šuflíky a spratať jeho PC z kuchynskej linky. Chlapci, bez pádu, to ste videli sústredný gameplay? Aha, kvalifikovaný hazard, ďakujem za dve. Red za to lívol Teamspeak, lebo mamka išla robiť rezne, tak museli dať naspäť všetky šuflíky a sprstať jeho PC z kuchynskej linky. Možno, hej, možno sa vyšlo variť.
A zase o 6:00 príde, že som tu tak na 2 hodky do večere. Pohoda. 3 roky sa mi páči jedna baba, ale problém je, že má chalana. Myslíš, že je vhodné jej na narodeniny aspoň poslať kvety? Určite nie. Lebo má chalana, bratku. Ty sa vži do situácie, kedy by si mal ty frajerku a niekto by po tvojej frajerke išiel 3 roky a poslal by jej kvety a vypisoval by jej, že poď so mnou na tak. Bratku, vždycky sa vži do tejto situácie. Vždycky sa musíš vžiť do toho druhého človeka. Ja by som nikdy v živote neriešil žiadnu zadanú babu. Keď bude nezadaná, OK. Ale nikdy v živote by som neriešil žiadnu zadanú babu. Pretože to je hnus. Hnus, hnus, hnus. Nechaj ten vzťah ich plynúť. Keď sa zoberú a budú mať 5 detí, tak to tak asi má byť. Keď sa rozídu, tak to tak asi má byť. Ale nikdy v živote by som neposielal žiadnej zadanej babe kvety, ani by som sa o ne nesnažil, pokiaľ nebude solo. Môj názor. Na situáciu. Chlebko, skoruj. Fantázia. Zatiaľ sme dali 2 góly z 2. Peťo Bondra. Ah, netrafil. Čo si myslíš, že robíš, kurva? Chlebko, poď, strieľaj. Idem ja. Woo! Lenže my nemáme rankára, no. Možkaj, možno máme. OK, OK. Preč s tým, preč s tým. Nie. Fuck. Chytaj. Ahoj, Maťo, poznáš ten pocit, keď si honíš a dostiš sa? Nie. Nikdy som sa pri honení nedošiel. Možno to ešte len príde, ale zatiaľ sa to nestalo. Bože môj, volajte ma Hašek. Hašek? Hej. Je to tam, chlebo by sme zas postúpili. Zas. Jeden klusy. Čo mám robiť? Neviem. Čo mám robiť? Chat? Pomoc? Chat? Čo? Chat? To čo je za kokotinu? To je finále, aby si vedel, ale. Nespadni dole? Super. To sa hen tak potopilo? A to sa potopí ďalšie, myslíš? A to čo je hento, jaká ryba nafetovaná? Pozri, čo robí s očami. To čo je, jaká fetka? Teraz máme ísť tam? Ne. To čo robí tá ryba? Čo? To čo je, aké chapadla? Aha, pozri sa, ak ťa pleskli. To nie... Oh, nie, prosím! Nie. Kde? Tak ja som... To je jaká blbá hra. To je jaká blbosť, že som zo 4 vypadol hneď prvý. Jak sa to mohlo stať? Ja! Tak vo fonku potom kľudne môžeš dať aj len squady. No, však jasné. To je jaká blbosť. Chlebo, vyhraj to aspoň ty. Máme výhru a konečná. Snaž sa. Nikto ťa nepleskne, neboj sa, nikto pri tebe není. A on ťa chce do... A mám trčal. Ja som to videl. To je špinavý hnusák. To je ale špinavec.